Zachraňuješ stále muža, ktorý ani nechce zachrániť? Tak toto si vypočuj. Hľadáš mu prácu, lebo veríš, že sa postaví na nohy a všetko bude lepšie. Pomáhaš mu finančne, platíš účty, požičiavaš mu peniaze, ktoré nikdy nevráti. Možno má závislosť, no ty si tu stále. Podporuješ ho, ospravedlňuješ ho, snažíš sa ho zachrániť. Zastávaš ho pred rodinou a priateľmi a hovoríš, že len potrebuje čas alebo že má ťažké obdobie. A pri tom všetkom dávaš zo seba úplne všetko. Svoju energiu, čas, peniaze a nič sa nemení. A on stále stojí na mieste a ty sa stále trápiš. Si vyčerpaná, máš pocit, že robíš všetko, ale on si to neváži a pritom sama seba sa pýtaš, prečo to vôbec robím? Prečo mám pocit, že ho musím zachrániť? Možno preto, že nikto nezachránil teba. Možno preto, že si nikdy nezažila, aké to je, keď niekto stojí pri tebe, keď si na dne. Možno preto, že si sa naučila, že láska znamená obetovanie sa, prehliadanie vlastných potrieb, len aby ten druhý bol spokojný. A možno preto, že veríš, že ak ho zachrániš, dokážeš si, že si hodná lásky. Ale vieš čo? Tvojou úlohou nie je nikoho opravovať. Ak nechce pomôcť sám, tvoja pomoc nič nezmení. Ak mu dávaš všetko, ale on ti nič nevracia, tento vzťah ťa len ničí. A ak mu stále otváraš dvere, prečo by sa mal snažiť? A teraz otázka na teba. Koľko rokov ešte stráviš dávaním niekomu, kto ťa iba ťahá dolu? Kedy začneš myslieť konečne na seba a na to, čo potrebuješ ty? Kedy si dovolíš prestať bojovať za niekoho, kto sa ani nesnaží? A kedy sa prestaneš bať byť sama a začneš zachraňovať samu seba? Je na čase byť k sebe úprimná. Nie je to on, kto potrebuje pomoc. Tú pomoc potrebuješ ty. Pomôž samej sebe a daj všetku tú energiu, ktorú si dávala jemu, samej sebe. A prestaň veriť, že tvoja hodnota závisí od toho, koľko sa dokážeš obetovať. Ak už nevieš, kde začať, výzva Uzdrav seba a svoje vzťahy ti ukáže cestu. Pridaj sa, odkaz nájdeš v bio.